Stop! Tento rok pečieme veľkonočnú pásku presne takto. Najprv si múku pekne preosejeme, aby bola páska nadýchaná. Pridáme cukor, štipku soli, čerstvé talianske droždie. Nasleduje vajíčko, kefír, ktoré nám cesto zjemnia. A teraz miesime poriadne, až kým cesto nebude hladké. Pridáme maslo, vďaka ktorému bude páska krásne vláčna. Hotové cesto necháme vykysnúť, aby získalo perfektný objem. Keď vykysne, rozdelíme ho na 8 častí. Z prvých 4 vytvarujeme valčeky a upletíme vrkoč ako pri vianočke. To isté zopakujeme s ďalšími 4 valčekmi. Vrkoč stočíme do kruhu a konce k sebe zľahka prilepíme, aby sa počas pečenia neoddelili. Necháme podkysnúť a potom pečieme do zlatista. Na záver pásku potrieme sladkou cukrovou vodou a posypeme našou obľúbenou ingredienciou pistáciami. Vaša dokonalá veľkonočná páska je hotová. Buon appetito e buona Pasqua!